Môžem? Šiť. Takže vážne a milí, pokiaľ vám pripadám unavený, nevšímajte si to, mám za sebou ťažkú noc. White party vidíte celý bielom, pupok veľký. Ale pozývam vás budúci týždeň, takto o týždeň. Nie, strih. To strihneš, hej? No. Počkaj. Poď celé odznova. Ešte raz? Dobre, točím, začni kedy chceš. Dobre. Nechcem. Inak som... Toto zober. Doľava, trošku doľava, počkaj. Tak, a zozumuj. Áno, vidíš to, čo ja? Je mrava. Tvoj pomalý život. Ináč akože, jak sa v tomto cítiš? Nie je ti to trošku tesné? Neverili by ste. Nie je ti to tesné? Nie je to tesné a navyše má tu výhodu, je tu zabudovaná tzv. Klimatizácia, ktorá ti fúka priamo do ryti. A v časoch, keď je vonku 33, tu je asi 76. Ale je to fajn, je to fajnový. Je to fajnový, klíma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn. Mimochodom, to, čo vidíte za mnou, je zelená voda. Ale neplašte sa, ona nie je zelená, ona je... Píp! No povedz si sami, není tu nádherný. Zaslný pohľad. Ešte zafúkaj. Nefúkaj. Poprosím, vetriček, fúkaj. Monika Dulíková!